Takže nazdar, bratu. Počuj, práve ty, áno, ty si bol vybraný na post nového striača spoločnosti Kishi ITSRO. Plat je síce malý, pretože Daving Money nám aj po 10 rokoch fungovania ešte stále nedošli, ale na rohlík s maslom ti to vystačí. Budeš striať cez noc ako každý dobrý editor, ale dávaj si pozor, pretože náš nový projekt Kishi AI Animatronic, slúžiaci na to, aby natáčal aspoň 10 videí za deň, bude chcieť, aby si tie videá dostrihal včas. A inak sa naštve ale to radšej nebudeme riešiť. No ale vidím ho za niečo? Nikde už. Keby som mal natáčať Deltarune stále dookola, tiež by som sa ako naštval. Takže len strihaj, monitor máš pred sebou, CapCut máš predplatený a len si dávaj pozor na to, nech nenaštveš Kishiho. A to je vlastne všetko. Zatiaľ čus. Ste v poriadku? Báli ste sa?